Má váš motor problémy s výkonom, zvýšená spotreba oleja, príčinou sú opotrebované valce motora. Predstavujeme Restore Engine Restorer. Jedinečná CSL formula opravuje poškodené valce a obnovuje kompresiu na pôvodnú úroveň. Mikroskopické častice vyplňajú škrabance vo valcoch. Výsledok? Obnovená kompresia a vyšší výkon. Znížené trenie znamená dlhšiu životnosť motora. Aplikácia je jednoduchá. Nalejte do oleja a jazďte normálne. Restore funguje automaticky. Dostupné pre 4, 6 a 8 valcové motory. Objednajte si na RestoreShop.sk Restore, nemeňte motor, obnovte ho!